a vy ich vyženieme, nebojte sa. Ale my asi vracka mokrou rukou, nie je urážka, ale voda. Aby som vás poučil, ale teraz by ste si zaslúžili takú učiteľskú facku. Keby som pána Jurisa teraz ešte raz chytil, tak ho zaškrtím vlastnými rukami. Prepáčte, hovorím teraz o predsedovi úradu pre reguláciu. Preš a rúbaj do krve po Šimečkovej kotrbe. Uším úplne trbe v bedni. Pánovi Hegerovi, ak ho stretnem, tak tento rožok namažem maslom a ho vopchám do huly. Boha, vy ich vyženieme, nebojte sa. Ale my asi to lopatou musíme tú vládu búchať po hlave. Zoberme palice, lopaty a poďme do Národnej rady. Zoberme palice, lopaty a poďme na úrad vlády. Zoberte lopaty a poďme, vybucháme to v tom parlamente, ľudia by radi prišli. Navozíme sem 10 000 ľudí pre Národnú radu a z toho parlamentu zostane iba kopa kameňov. Kde na východnom Slovensku alebo na strednom Slovensku, tak ho ľudia zmlátia, hodia ho do toho košíka nákupného a hodia do prvej rieky, ktorá tam existuje. Lebo taká je realita. A dobre mu tam vylízal zadok a tam je minimálne 8 nadržaných prokurátorov, ktorí sa budú chce na mne vyonanovať. Jebnite tam aj, najebte tam ešte. Čím je človek väčšia prostitútka? Čím je väčšia kurva? Pre Krista pána Boha,